Takže čaute u dnešného nového videa. Dneska ideme robiť najväčšiu opening, aký sme tu za moju kariéru našli. Prepáčte, že nevychádzali tento videa, musel som šetriť. Zarobil som 46 000 takých peniažkov bezvýkon. Tak. Máme 15, ideme na to. Takže ešte predtým, kým začneme, dajte like a odber a dole do komentárov napíšte, čo by ste chceli vidieť v ďalšom diele. A teraz ideme na to. Pridali tu 3 nové drafty. To je Lmi, Ramadan a Honorable. Takže dneska budeme iba tieto 4 otvárať, lebo je tieto ikon zmazali, moje najobľúbenejšie. Ale tak nevadí. Môžeme ísť rovno na prvý draft. Ideme na to. Prvý draft. Čo mi padlo? Neviem čo. Animácia není. Druhý draft. Taký Ramadan. Poď! Robíš srandu. To nechápem. Ja to môžem predať. Ja ho môžem predať. Reálne ja ho môžem predať. Ja to nechápem. Máme si o to týmu, ale... Aby ste sa pýtali, že prečo mám taký tým. Akože vedec sa toho tu nezmenilo, ale iba Guli, to som otvoril v škole. Baďho to bol z týchto vecí. Z týchto veľcome, a to sa mi nechcel točiť, a tam bolo na 100% púl A. A toho Kundeho je na šortiaľ. A teraz máte otázku, napíšte do komentáru, či ho mám predať, či nie. A my môžeme ísť na ďalšie balíčky. Ideme na Ginga Draft, prosím. Prosím, animácia, není? Nevadí. Horizont table. Animácia! Bože. Pargisung, či jak sa volá. Ale 115. Yes! Lebo obchodovateľný, tak ma asi šľak trafí. Ďalšia 115. No a teraz čo ideme robiť? Skúsim túto formáciu. To sa mi hodí ten dual, nevieš, nevadí. Mám 114, či 15. Tu budem mať určite. Dobre, mám 115. Takže Pargisung a Bruno sú naše gifty. Poďme. Hak mi, poď, prosím. Počkaj. On nemôže byť obchodovateľný, mne obchadol odchodovateľný. Ja nechápem. Dobre, ideme tento draft. Nevyznám sa. No, neviem, z tohto to tak nepadá. Ďalší draft. Poď. Prosím. Prosím. Som sa zľakol. Diaz, a koľko rating? 114. No to Diaz, to nemôže bolo, ale 114 je dobrá. Ginga Draft. Nevadí. Ale 112 ľudí. Jamin.
Jamal, za 5 není nič. Ešte máme 7 draftov. Poď! Animácia, poď! Neviem, čo to je. Nepoznám tých hráčov, čo sú to Ukrajina. CBčko, Paríž, neznám. 115. No. Ramadan ide. Ramadan. Prosím, animácia. 2 animácie po sebe mi padli z tohto, no tak to nebola taká veľká šanca. Ginga draft. Tak tiež nič. Ideme. Animácia to nebude. Ja si vyberám, čo ideme otvárať. Ramada, Gingu asi, skúsime Gingu a toto horí table. Takže prvé ideme Ramada. Prosím! Tak. Dobre. Ideme toto ešte. No, a nič. A Ginga draft. Prosím. No! Ideme si urobiť tým. Toto je môj tým. Vymenil som tam tohto hráča. Parky Sunga. Bounov! A tento Zabelalaty. Na lavičke mám ešte toto. A ešte ideme si kúpiť jednu vec. Dobre, tak si ideme spraviť Star Scouta. Prosím, potrebujem hlavne... Asi ja neviem ani, čo potrebujem, takže... Dobre. Ďalej, aspoň 114, jak to je 113, tak to ja neberem. Nech mi to odlepiť. A... Dobre. Hávame do ryti. Viete čo? Keď mám veľa týchto, tak prečo nie? Počkať, my máme 30. Tak nic. Ideme do Daily Pick. Tu je dačo, nezaujíma ma to. Ideme kúpiť si toto. Prosím. Nekúkam sa, nepozerám sa. Prvý hráč. Shotback. Druhý hráč. Pulisic. Tretí hráč. Salah. Yes. Salah je v našom týme. Tak nič. Som nevedel. Salah, Doriti. On tu chýba. Ja ho nemôžem tam dať. Ja ho tam nemôžem dať. Ak ho tam dá, tak to nikne. Ja ho tam nemôžem dať. Čiže jak to je? To je 110, na tom ešte horší rating. Dobre, nevadí. Dobre, tak toto je koniec otvárania. Jak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. A do komentára napíšte, čo mám robiť s tým bónom, lebo buď ho predám, alebo odberem. Buď ho predám, alebo si nechám týmu, ale ešte tuto som dačo videl. Ginga box, toto ešte. Poď, dačo dobré. No, tak priemer. Potom tu je ešte Toty box, to som neotváral. Lucio si nemôže padnúť, čak. 15 miliónov gemov. To je fajne, to sa mi hodí. Ešte sa mi zdá. Dobre. Toto je fakt už všetko, dajte like a odber a do komentárov napíšte ešte, čo mám robiť s tým bónom a zatiaľ čau.